Ahojte, vítajte pri dnešnej epizóde Lolovu radí. V dnešnom dieli sa budeme rozprávať s psychologičkou a koučkou Dankou Pikulovou. A keďže sa blíži obdobie Vianoc a sviatkov, tak sa budeme hlavne baviť na túto tému, ako to zvládnuť v pohode a nezblázniť sa. Moje meno je Marcel. Ja som Michal a spolu stojíme za značkou Lalavu. Ahoj Danka. V podstate vieme o tebe, že ty si psychologička, ty si koučka, venuje sa deťom aj dospelým. Povedz nám teda niečo bližšie o sebe. Ďakujem za pozvanie v prvom rade. A teda áno, volám sa Danka Pikulová, pracujem ako školský psychológ na Montessori škole v Bratislave a zároveň máme aj svoju prax, kde sa venujem teda hlavne dospelým a teda taká moja srdcová cieľová skupina sú tínedžeri, tak približne od tých 14-15 rokov. Ako si sa dostala k tomu, alebo aké boli tvoje začiatky? Moje začiatky boli niekedy okolo 18. roku života, kde som si uvedomila, že ľudia mi veľmi ľahko dôverujú a veľmi ľahko mi ako keby zveria také svoje veľmi intimné alebo tajné dôverné veci. No a dostala som sa vtedy cez kamarátku k streetworku, čo je vlastne nízkoprahová práca so závislými a s prostitútkami. No a bola som celkom ako úspešná práve v tejto oblasti alebo v tomto ohľade, že naozaj, že tí ľudia mi veľmi ľahko dôverovali a veľmi akože fungovala tá spolupráca. No a pôvodne som teda chcela byť event manažér, ale tam niekde sa to zlomilo, že možno by som mohla skúsiť aj psychológiu. A teda ako si sa dostala napríklad k práce s deťmi? Hej, toto tiež úplne nebol plán, lebo ma to teda nikdy k deťom neťahalo. Ale tak sa proste život stal, no. Prišla táto ponuka a hovorím si, že OK, no školský psychológ to nie je úplne môj dream job, ale vtedy som proste potrebovala ísť niečo robiť a hovorila som si, že OK, tak Montessori škola to je alternatívne vzdelávanie, to asi nebude ako na bežnej škole úplne. A ako mala som pravdu, hej, že mám oveľa viac možností sa realizovať ako psychológ práve tým, že ten systém je iný a ja aj deti menej, hej, čiže to mi umožnilo zase poňať to tak po svojom. Nie ako možno školský psychológ v bežnej škole, ale mám vlastne oveľa väčšiu slobodu v tej práci s deťmi. Alebo nie slobodu, ale možnosti. Musím ešte povedať, že si hlavne aj mama 3 detí, takže určite ten základ nejaký tam proste bol. Áno, deti sú moja karma skrátka. Či už vlastné, alebo teda cudzie. No. Blíži sa obdobie Vianoc, vnímaš nejako vo svojej praxi v podstate, že toto obdobie je nejako, že hlavne teda pre mami psychicky nejako náročnejšie ako zvyšok ten roka? Alebo čím to teda, ak áno, že čím je to spôsobené najčastejšie? Myslím si, že všeobecne to platí, že to obdobie okolo Vianoc je náročné pre všetkých, lebo teda aj pracovne sa dokončujú veci a teda potom je tam celá tá oblasť tých sviatkov a tých príprav okolo sviatkov. A áno, mami ako manažerky rodiny si myslím, že to majú veľmi náročné, čo sa týka hlavne nejakých očakávaní samých od seba a aj tlaku spoločnosti. A vlastne Vianoce sú špecifické v tom, že ten tlak je náročný aj ako v rámci nejakých tradícií. Čiže hej, ani nepotrebujeme Instagram na to, aby sme sa cítili pod tlakom, ako tie Vianoce majú vyzerať. Takže áno, určite toto platí. No, ľudia sa vo všeobecnosti nejako, že majú radi tie tradície a teda hlavne teda pri nejakých malých deťoch. Je to možno nejako, že v tej domácnosti také, že trošku zložitejšie, či už nadstaviť alebo dodržiavať tie tradície. A teda, že či si myslíš, že či je potrebné sa nejako že držať tých tradícií, alebo respektíve, či ich vieme nejako že prispôsobiť potrebám tých detí. Tradície sú určite fajn, ale myslím si, že je úplne v poriadku, ak sa tradície upravia, zmenia alebo aj úplne vynechajú. Naozaj, že závisí aj podľa veku dieťaťa, si myslím, aj podľa dieťaťa samotného, nech je v akomkoľvek veku. Že niektoré tradície proste to dieťa ako keby ešte ani nevníma, niektoré ešte možno ani nie sú úplne vhodné pre dieťa, čo ako nie je celý deň na štedrý deň, no tak to nie. Hej, čiže myslím si, že si môžeme dovoliť takú flexibilitu v tom a nemusíme otrocky následovať každú jednu tradíciu, ktorú sme možno aj my ako deti zažívali. Je fajn ich mať, lebo nejakým spôsobom dávame deťom príklad,
ale to, ako im ho dávame a ako tie tradície zavádzame, si úplne v poriadku, ak si to prispôsobíme, aby sme sa v tom aj my cítili dobre a aby zároveň aj to dieťa bolo OK v tom a aby nemalo pocit nejakého nútenia, nejakého tvrdého režimu alebo neviem. Hej, proste... No, u nás je to tiež tak, že máme, že asi 6 druhov večery, pre každého niečo úplne osobitné, čo má kto rád, ale teda my sa snažíme držať takých tých našich zaužívaných, aspoň čo sa týka teda dospelých a deťom, tam už lámeme palicu nad tým. No, presne tak a myslím si, že je úplne v poriadku a je to aj pekné, keď si rodina vytvorí že vlastné tradície, že každý tam niečo prinesie, napríklad aj 3 druhy šalátu, hej, aj každý si vlastne dá z toho svojho a tak sa to proste nejak same vykryštalizuje a urobíme si vlastné tradície, ktoré nám všetkým vyhovujú a máme ich radi. Mnohé mami hovoria, že majú vlastne pocit viny, že nestíhajú. Dá sa od tohto pocitu nejak oslobodiť? To súvisí vlastne aj s tým tlakom, aj s tými tradíciami. Myslím, že by mohlo pomôcť mamám, keď si tak na úvod toho celého obdobia, tak ako sami pre seba premyslia, že čo je vlastne dôležité a čo je pre nich dôležité. A možno taký základný ukazovateľ toho, čo je dôležité alebo čo by vlastne mali a chceli robiť, je, že teda nech robia to, čo aj im samým prináša radosť. Hej, ak chcem piecť koláčiky s mojimi deťmi, tak budem piecť koláčiky. Ak, čo ja viem, nemám rada vyváranie alebo nejaké extrémne upratovanie, tak ako nemusím to robiť, nemusia byť na Vianoce umyté okna. Hej, a takýmto spôsobom nejak ako keby zo seba sňať ten tlak cez ten ukazovateľ, že robím to, čo aj mne prináša radosť. Ak rada ozdobujem stromček, super. Ak nerada chodím kupovať kapra, tak proste pošlem chlapa. Alebo budeme mať file, alebo neviem, hej. A je to úplne v poriadku. Ten chlap tam hrá ako úlohu, že pošleš chlapa, ale väčšinou je to tak, že tá žena to všetko drží v sebe a čaká, že ten manžel vlastne bude nejakým spôsobom sa snažiť pomôcť sám od seba. Áno, tak je pravda, že mami sú ten mastermind. Že oni majú vlastne v hlave celú tú osnovu toho, čo treba všetko urobiť. A potom je na nich, aby ako keby delegovali tie rôzne úlohy. Stáva sa presne, ako hovorí, že teda mami tak ako čakajú, že ten partner alebo aj deti, keď sú staršie, proste vytušia, čo ona potrebuje. Ale zatiaľ to úplne takto nefunguje, že by niekto čítal myšlienky. Čiže myslím si, že zasadnúť rodinná rada, alebo ak sú deti menšie, tak dohodnúť sa len s partnerom, kto čo spraví a pomenovať, čo potrebujem, ako teda hovorím za tú mamu, tak je úplne v poriadku. Lebo naozaj sa môže stať, že partner ani nikto v rodine neprečíta tú správnu myšlienku. Netušíme. No jasné, ale to je úplne v poriadku. Ja si myslím, že nikto netuší. že treba vlastne... Prosím? Že mi odľahlo. Že je naozaj v poriadku a aj by som to odporúčala naozaj povedať, čo treba urobiť a čo očakávam a čo by som potrebovala od rodiny aj od partnera napríklad v takomto období. Ale to platí aj pre iné oblasti života, nielen cez tie Vianoce. No. Je to možno tak, že ozaj, že tie maminy, že majú to proste celé to obdobie nejako že nalinkované a musí byť spravené presne toto. Ten tlak, nemyslíš si, že možno pociťujú, že si ho spôsobujú, že sami? Že tým, že sa nedokážu vlastne od toho nejako tak odosobniť. Ja z môjho pohľadu, z pohľadu chlapa to berem tak, že ozaj strašne veľa tých vecí není podľa mňa nejako tak strašne dôležitých, že by museli byť hotové, ako napríklad, že musíme mať umyté presne tie okná, alebo niečo také. Ale teda oni si to tak nejako, že aspoň u nás doma to je, že si to nadstaví a jednoducho, že musí to takto byť. Keď niečo z toho vypadne, tak už je zle, už tam cíti, že niečo není v poriadku. Áno, ako stáva sa, že mami to majú prepojené s tým, že ak teda nebude všetko tip-top, tak nie som dobrá mama. Takto možno ani niekedy vedomé, ale býva tam takéto spojenie. Čiže ak všetko bude tip-top, tak to je jasný viditeľný dôkaz, že ja to zvládam a ja som dobrá mama. Ale vlastne psychológia operuje s pojmom dosť dobrá mama, čo je taká, čo dokáže urobiť aj nejakú chybu alebo niečo proste nespraviť. Pretože aj život je dosť dobrý, nie je perfektný. A teda ak máme deti niečo naučiť, tak aj to, že mama občas aj nestihne, nevládze
alebo proste nechce niečo urobiť. Čiže Takže oni si vlastne tú laťku si nadstavujú dosť vysoko sami sebe. áno, áno, áno. My bojujeme s tým, že po tom celom frmole decembrovom, ale teda to sa stáva aj napríklad počas letnej dovolenky, že tam sú také prvé 3 dni také adaptačné obdobie, že jednoducho, že kým naskočí taká tá sviatočná pohoda, ktorú teda všetci v ňu dúfame, tak ono normálne trvá nejaký proste 2-3 dní. Ono je dobré, že teraz sa už to voľno posúva, že už to není tak, že 24. Ešte cez deň sa chodí do práce a potom je štedrý večer, že už teraz väčšinou to býva také, že už 22-23 sa končí. U nás máme stromček ozdobený už niekedy od začiatku decembra. Takže už to je také jednoduchšie, ale viem, že to bývalo také, že zrovna ten štedrovečerný večer nebol úplne taký ideálny, pohodový. Áno, hej, boli prázdniny, ktoré začali 23. decembra a to bolo o hubu. Hej, to je pravda. Je prirodzené, pokiaľ sa tie mami cítia osamelo, aj teda počas tohto sviatočného obdobia, teda aj v prípade, však majú doma manžela, majú doma deti, v podstate sú obklopení rodinou, ale stále, že tam proste niečo pre nich chýba? No, Vianoce sú v tomto ako keby obdobie, kde sa veľmi silno vyzdvihujú hodnoty rodiny, lásky, vzájomnosti, pokoja, sme spolu. A v porovnaní potom s tou realitou to môže zabolieť. Že u mňa doma to takto možno úplne nie je. Nemáme ten pokoj, možno sa cítim osamelá aj v inej časti roka a teraz tak ako viac vystúpi, keď sa to tak všade prezentuje. A ešte mám aký ten tlak, že nejakým spôsobom to by som asi aj ja tak mala doma mať. Čiže je to úplne pochopiteľné, že v tomto období ako tá osamelosť o to intenzívnejšia a zároveň aj býva realitou niektorých rodín, že vlastne sme dlhšiu dobu všetci spolu a tam tiež vlastne môžu vyvstať niektoré problémy, ktoré vlastne v tom bežnom dni ako keby nie sú, lebo toľko spolu nie sú. Tí členovia rodiny. To niekedy tak, že učíme sa znova byť spolu. Učíme sa znova byť spolu, no a tam presne potom naražame na seba. Hej, a môže iskriť potom. No, často sa stáva, podľa mňa je to úplne že bežné, že zrovna počas tohto obdobia vzniká tak... Ako u nás to bolo pravidelné, že sa vždycky niekto pohádal. Hej, a to bolo normálne, že to bez toho vlastne nejaký, že takže rok nebol. Hej. Máma, že niečo nestíha, deti, že niečo nepomáhajú. A možno teda medzi tými partnermi, že keď sú teda nejako že už všetko teda ustane a je teda ten čas možno si niečo vyrozprávať, tak vtedy to zrovna príde cez to obdobie, kedy teda malo by byť všade pokoj, kľud a vtedy to tak vyjde všetko na povrch. Jasné. A tam aj tá nahromadená nervozita z toho celého obdobia, z tých príprav, z toho, že ako mama čakám, že niekto niečo urobí, ale oni nič nerobia, lebo ja to vlastne nepoviem, že to potrebujem urobiť. Hej, potom nestíham, potom ešte v robote toho je veľa. No, tak potom to buchne na tie sviatky, no. Takže je to úplne bežná vec, že nestáva sa to, že u nás doma iba napríklad. Nie. Ja verím tomu, že asi sa s týmto, že veľa ľudí stotožní teraz. Nie. Ako nehovorím, že je to v poriadku, ale teda je to bežnejšie, ako by som ale ako by si človek myslel. Hej. Sú nejaké techniky, alebo čo im vieme poradiť, ako im vieme pomôcť? No, prvé je vedieť, že toto môže nastať a možno si sadnúť práve v tomto období a naplánovať si, ako tie sviatky teda budú vyzerať. Aj s partnerom, aj s tými deťmi, ak sú staršie. A to plánovanie podľa mňa veľa vecí vie ošetriť. To je asi to najťažšie. No, áno, ale zároveň to môže byť aj veľmi jednoduché, keď už si povieme, že ja by som pokojne šla do toho, že napísať si zoznam a pridelíme si úlohy, čo kto spraví. A potom si môžeme odškrtávať, kto už čo spravil a vlastne vidíme, že to odsypá a každý tam proste sa cíti nejaký zapojený a tam sme ako rodina, fungujeme. Ja by som tam určite zahrnul ešte nejakú odchýlku alebo nejaké rezervy, ktoré, aby to zase nebolo, že musí to ísť teda presne takto. No jasné. Treba počítať s tým, že niečo sa stane. Určite, ako samozrejme, ako myslela som to ako orientačne, hej, nie tak, že teraz budem tam chodiť za nimi a ešte túto a toto si ešte túto. A prečo nie je toto spravené, tak to som tak nemyslela.
Ale hej, tak si proste sadnúť a dohodnúť sa ako rodina, že teda idú Vianoce a čo ideme s tým robiť.